Keď sa všetky zlé sily v priestore internetu spoja, nadchádza čas pre Kybertopa a jeho priateľov, ktorí ho vždy verne sprevádzajú v bezútešnom boji proti naničhodnej Kativire a jej zločineckej bande, aby ochránili ohrozený portál fantázie. Dnes útok modrého slizu. Nenávidím vyhľadávače! Pistolerius, banditus, corsarius! Nový útok! Niečo tomu chýba. Niečo nové. Chipspeed! Chipspeed zmizol! Zmizol? Mal priniesť športové správy z vyhľadávača ako každý pondelok. Chutné. Skandalózne. Tá polievka nestojí za nič. Turbo vyhľadávač, varovanie, vysoká rýchlosť. To je zvláštne, nikto tu nie je. Čo je to? Modrý slíz. Psst, pozri. Milujem tajné úlohy. Áno, je to lepšie ako drhnúť kuchyňu. Kativiríni ľudia ničia vyhľadávač. Čo budeme? Hneď sa vzdajte. Vzdať sa? To nikdy. Možno iba ak teraz? Chipspeed, vyslobodíme ťa. O tom pochybujem. Kybertop, konečne som objavila tvoju slabosť. Tvoji priatelia, s modrým slizom zvíťazím. Portál fantázie je máš môj. Pravdu, my odtiaľ to o 5 minút vypadneme, ale ty tu zhnieš. Prijímam túto stávku, Pistolerius, dobre ich tu stráž. Mala som radšej držať jazyk za zubami. Čo už, stávka platí. Tvoj holomaliar, máš nejaký plán? Počkajte. Kde sú? Kam zmizli? Banditus Corsarius chce modrý slis všade. Plným prúdom. S radosťou. Ja 55 sekúnd. To nie je zlé, Kativira, ha? Len už prestaňte! Tak dobre, ale dnes je to už naposledy. Nenávidím tie vyhľadávače! Kto vie, čo si zas vymyslí? Vráti sa späť, to je jasné. Pokračovanie na budúce.